Opäť vás všetkých vítam. Myslím, že je už čas, aby sme začali, pretože už meškáme oproti programu 15 minút. Začneme ďalšiu sekciu, je to okrúhly stôl, kde budeme hovoriť o prínose sietí pre starostov a mesta a obce. Máme veľa odborníkov pri tomto okrúhlom stole a môžu vám porozprávať o zaujímavých modeloch, zaujímavých príkladoch, takže chcem vlastne uviesť našich rečníkov pri okrúhlom stole. Je to Ginka Čavdarová, je výkonnou riaditeľkou Národného združenia miest a obcí v Bulharsku. Máme tu aj Sixta Molinu, je z Európskej aliancie miest a regionov za začleňovanie Rómov z Rady Európy. Máme tu Attila Molnára, je spolumanažérom projektu Romanec v Budapešti. Je tu Kristel Daniel. Kristel je predsedom pracovnej skupiny pre začleňovanie Rómov Eurocity z Belgicka. Je tu Kostel Berkuš, predseda z Rómskeho vzdelávacieho fondu. Všetkých vás vítam. V rámci tejto sekcie bude s nami Kalman Mižej, takže mu odovzdávam slovo. On bude moderovať túto diskusiu. Ďakujem veľmi pekne. Tu sme s týmito skvelými účastníkmi panelu. Mnohí z nich majú naozaj veľké skúsenosti pri práci so sieťami. Takže poprosím vás, aby ste hovorili iba 5 minút, žiadne dlhé vystúpenia. Povedzte nám, čo robíte a ako vnímate túto sieť ako doplnok k vášmu programu. Čo by ste nám poradili v tomto smere? Som naozaj veľmi rád, že môžem požiadať môjho drahého priateľa Kostela Berkusa. Violeta ho už predstavila, je vlastne predsedom Rómskeho vzdelávacieho fondu, pôsobia vo viacerých krajinách. On je predsedom už dlhé roky, takže má veľké skúsenosti. Kosta, nech sa páči. Včera večer som rozmýšľal, či mám niečo napísať, čo prečítam dnes pred vami. Našťastie som to neurobil, pretože inak by som zbytočne pripravil veľký materiál. Takže je lepšie ísť radšej chytať ryby, ako písať o chytaní rýb. Ja pracujem pre Rómsky vzdelávací fond, možno ste o tom už počuli. Pretože jednak starostovia a miestne orgány poznajú činnosť Rómskeho vzdelávacieho fondu, pretože vy ako starostovia, vy ako lídri miestnych orgánov samosprávy, vy ste vlastne súčasťou občianskej spoločnosti, pretože vy vytvárate také ideálne partnerstvo. A toto si myslím, že je kľúčové slovo. Budovať partnerstva na miestnej úrovni. A to je naozaj veľmi dôležité kvôli tomu, aby sa posunula rómska agenda ďalej. My máme riešiť problematiku vzdelávania rómskych detí a riešiť aj problémy segregácie. V niektorých štátoch majú problémy s rómskymi deťmi, pretože sú umiestňované do segregovaných škôl, do osobitných škôl pre postihnuté deti. A my sa vám snažíme pomôcť, ako prekonať tento problém. V niektorých štátoch sme zase videli mnoho pozitívnych príkladov a za 7 rokov našej práce spolu s mimovládnymi organizáciami, so samosprávnymi orgánmi, organizáciami sa nám podarilo prekonať tieto problémy. Uvediem pár kľúčových vecí, ktoré sú podľa môjho názoru veľmi dôležité. Je potrebné ich použiť ako určité prímesy do činnosti starostov a primátorov, a tak sa môžeme vzájomne poučiť. Myslím si, že
cieľom toho, aby sme sa stretávali a vytvárali siete, dôležité, aby sme uschopnili miestnych lídrov a aby sme nasmerovali finančné zdroje priamo týmto miestnym aktérom, pretože tí, ktorí potrebujú zdroje, žijú na miestnej úrovni. Čiže dôležitým aktérom v tomto prípade je, ako všetci veľmi dobre viete, mesto. Sú to starostovia a miestne zastupiteľstva, miestne mimovládne organizácie. Myslím si, že je dosť zložité definovať, čo je potrebné. Samozrejme, vyžaduje si to poznatky, motiváciu na to, aby sme riešili jeden z najnáročnejších problémov, s ktorými sa naše lokálne komunity stretávajú, pretože majú vlastne spájať všetkých v rámci komunity, ale realita nám hovorí niečo iné, pretože Rómovia žijú stále na okraji našej spoločnosti. Zostala mi ešte jedna minúta, takže len druhá poznámka. Ďalší dôvod, prečo si myslím a prečo sme presvedčení, že táto sieť by sa mala využiť aj zo strany Európskej komisie, medzinárodných organizácií, nadácií otvorenej spoločnosti a iných, aby sme si povedali, že čo funguje, čomu sme sa naučili, čo funguje najlepšie pri začleňovaní Rómov, čo využiť čo najlepšie z toho, čo nám hovorí Európska komisia. Ako to môžu tie orgány miestnej samosprávy využiť na základe tých zdrojov, o ktorých hovoríme. Keď hovoríme o infraštruktúre, vzdelávaní, o bývaní, o zamestnávaní a tak ďalej. Takže ja si myslím, že to je to správne miesto a možno počas tých workshopov si od vás vypočujeme dobré alebo tie najlepšie skúsenosti a príklady, aby sme vytvorili taký mechanizmus, ktorý nám pomôže lepšie začleniť Rómov v mnohých európskych štátoch. Takže pán predsedajúci, toto sú také dva najdôležitejšie body z tých 9, ktoré som si pripravil. Spýtali ste sa ma, prečo 9, samozrejme ich viac, ale tie sú najdôležitejšie podľa Rómskeho vzdelávacieho fondu, aby sme ich mohli využiť, ako vytvárať lepšie miesta pre začleňovanie. Kostel poslúžil ako veľmi dobrý príklad pre ostatných rečníkov, že dodržal čas a zároveň povedal najdôležitejšie veci. Naozaj, rozširovanie tých dobrých príkladov, dobrých skúseností je dôležité. Mali by sme uvažovať aj o tom, že v budúcnosti by sme mali oceňovať aj najhoršie príklady, pretože vieme veľmi dobre, že projekty sa dajú veľmi jednoducho urobiť, ale pritom sú veľmi neúspešné. Vrátane našej organizácie, aj my sme urobili veľa chýb. Je dobré sa, veľmi dobre sa učiť z dobrých príkladov, ale najlepšie ponaučiť sa zo zlých príkladov. Takže teraz odovzdávam slovo Christel Danel z Gentu, aby nám povedala, čo robia Eurocities. Ďakujem pekne. Dovolte na začiatok povedať, ako vznikla naša task force. Vznikla v roku 2011, pretože miestne orgány videli, teda, že treba riešiť mnoho problémov, práve ktoré vznikajú rozširovaním Európskej únie, kde odchádza mnoho občanov do tých starších štátov, čo samozrejme spôsobuje aj problémy s ubytovaním, problémy na trhu práce, vytvára to tlak na sociálne služby a podobne. Rozhodli sme sa potom, teda následne vytvoriť túto pracovnú skupinu Task Force pre rómsku inklúziu Rómov. 15 miest je tam zapojených, ale veľmi úzko spolupracujeme aj s inými sieťami.
čo nám prirodzene veľmi napomáha. Spolupracujeme s Európskou komisiou, Radou Európy a od júna aj s nadáciou otvorenej spoločnosti. Čo je hlavným cieľom našej pracovnej skupiny? Je to jednak výmena dobrých praktík v rámci iných európskych miest, ako oni riešia situáciu v svojich mestách, čo sa týka rómskej komunity. Chceme tiež ovplyvňovať politiku na európskej úrovni, pretože jedna z dôležitých vecí je, že často sa pozeráme smerom na členské štáty s tým, že sú to tie miestne orgány, ktoré musia riešiť problémy a hľadať riešenia na všetky tie výzvy, ktoré sú pred nimi. Tieto chcú spolupracovať užšie potom s krajinami pôvodu týchto občanov, pretože tie už majú roky skúsenosti s inklúziou Rómov. A netreba vymýšľať nové veci, treba sa podučiť od iných. Preto sme už v Berlíne mali takú informačné stretnutie a správu, čo sa týka mediátorov. Navštevili sme jednotlivé kontaktné body. Tiež sa to teda venuje tejto stratégie inklúzie nových občanov po rozšírení Európskej únie. A potom, keď hovoríme o jednotlivých národných stratégiách v oblasti inklúzie Rómov, treba povedať, že nevždy tieto miestne orgány sú dostatočne zapojené do tejto stratégie a my chceme, aby práve dostatočne pozornosti bolo venované aj tejto pozornosti. V júni sme sa tiež venovali nadnárodnej spolupráci. Tu sme si uvedomili, že mestá, ktoré sú zastúpené v našej skupine, už vytvárali takéto prepojenia. A my chceme, aby táto práca postupovala takým organizovanejším, štrukturovanejším postupom, aby to nebola len práca na základe iniciatív miest, ale aby to bolo teda lepšie koordinované. A budúce stretnutie sa bude venovať otázke Rómov na trhu práce. Mestá, ktoré sú súčasťou našej task force, sú predovšetkým mestá západnej Európy, ale uvedomujeme si, že je veľmi dôležité vstúpiť do diskusie práve so zástupcami nových členských štátov alebo novších štátov Európskej únie, aby sme teda navzájom mohli úspešne v tejto oblasti pokračovať. Ďakujem veľmi pekne, Kristel. To sú veľmi zaujímavé myšlienky partnerstva, miest, odkiaľ Rómovia prichádzajú a smerom s mestami, do ktorých migrujú. Táto téma je veľmi teda zaujímavá. A aj to zapojenie jednotlivých orgánov na rôznych úrovniach je veľmi dôležité. Tiež by bolo veľmi zaujímavé sa pozrieť na to, ako jednak financovať a ako povzbudzovať k danej koordinácii a spolupráci. Teraz by som dal slovo pánu Attilovi Molnárovi, ktorý je spolumanagerom organizácie, ktorá sa nazýva Urban Roma Net Project v Budapešti. Sice nazývame sa projekt, ale je to určitá sieť, ktorá pomáha vytvárať partnerské vzťahy. Je to vlastne projekt 9 miest, volá sa Romanet.
sú tu dve španielské, dve talianské, slovenské mesto, jedno z Českej republiky a dve mesta z Maďarska. Máme aj partnera z Francúzska. Je to vlastne jedno predmestie Paríža. Urbact je vlastne mestská sieť, ktorá podporuje projekty, ktoré sa týkajú ekologickej udržateľnosti, sociálnej udržateľnosti, a našim cieľom bolo, aby sme vytvárali partnerstva, ktoré sa budú zaoberať rómskou problematikou so zameraním na mladých ľudí a prostredníctvom nich zapájať aj iné ostatné generácie Rómov. Urbact vytvára určitý rámec pre projekty a tento rámec je taký, že máme vlastne dve úrovne, miestnu úroveň, kde sú miestne podporné skupiny. To znamená, že mestá vytvárajú miestne podporné skupiny a pomocou tejto miestnej podpory vytvárame miestne akčné plány, ktoré potom riešia miestne problémy. A potom je tu nadnárodná úroveň, kde sa nadväzujú nadnárodné vzťahy, nadnárodné väzby sa vytvárajú a snažíme sa získať vedomosti, znalosti jeden od druhého a vytvárame bilaterálne vzťahy medzi mestami a oni potom pripravujú projekty do budúcnosti. Hlavným cieľom je mať pripravený akčný plán na miestnej úrovni a potom pracovať strategicky v rámci týchto miest a obcí. A snažíme sa potom po ukončení projektov využiť tento rámec, pretože je veľmi užitočný a potom sa tie úlohy budú plniť oveľa jednoduchšie. Ako sme už počuli, dôležité je, aby sa paralelne využívali viaceré modely, takže dúfame, že mesta naďalej budú pokračovať v spolupráci aj po ukončení projektov. Ďakujem. Chcem odovzdať slovo Sixtovi Molinovi, ktorý zastupuje celoeurópsku organizáciu Par Excellence, ktorou je Rada Európy. Tá vychádza z nádherných hodnôt, ktoré sa týkajú demokracie a spoločenského začlenenia. Máme tu zástupcu Európskej aliancie miesta, obcí a regiónov pre začleňovanie Rómov. Ďakujem pekne, pán Mižej. Ďakujem veľmi pekne na začiatok Európskej komisii a nadácie obtvorenej spoločnosti za prizvanie do tohto panelu a dovolte tiež pogratulovať k začiatiu na štartovaniu tejto iniciatívy. Ja tiež budem stručný ako kolegovia a zameriam sa na niekoľko vecí, ktoré naznačil pán Sarty predošli, ktoré si myslíme, že sú veľmi dôležité z pohľadu jednak iniciatívy Mary a jednak z pohľadu práv jednotlivých komunít. Nie je náhodou, že takmer v rovnakom čase Rada Európy prijala deklaráciu a Európska únia tiež požadovala teda pripraviť národné stratégie v tejto oblasti.
Myslíme si, že toto je skutočne ten správny moment, pretože je tu ako politická vôľa aj na tej národnej úrovni, aj medzinárodnej úrovni, ale aj ľudské zdroje a finančné zdroje. Vypočuli sme si, koľko zdrojov je na to vyčlenených a tie nám umožňujú nielen vám, starostkám a starostom, ale aj jednotlivým medzinárodným organizáciám, aby mohli využiť túto situáciu na vypracovanie skutočne projekty v prospech tých skutočne zraniteľných. Čiže toto je tá chvíľa, kedy to musíme využiť. Jedna zo zmien, ktoré sme zaviedli v rámci Rady Európy, je, že sa chceme vyhnúť pracovať príliš veľa na odporúčanie na tých národných úrovni a monitorovaniu. A teraz chceme ísť skôr na tú úroveň čo najnižšie. Považujeme to za veľmi dôležité. Môžeme mať teda stratégie a odporúčania, ale také, ktoré sa môžu implementovať aj na tej nižšej úrovni, pretože ak to tak nebude, tak do roku 2020 zas nič nedokážeme. Preto poprosím vás, zohrajte dôležitú rolu v rámci tejto sieti MERI alebo iných sieť, aby sa naozaj niečo odvážne teda udialo a pokračili sme vpred. Tiež pán Zardy naznačil, že sa metodika mení, že dochádza k výmeny skúseností z jednotlivých politík a usmerňujeme naše snaženia na také hodnotenia partnerských aktivít, kde vlastne členské štáty si vyberú určitú špecifickú tému. My prizveme krajiny, štáty s podobnými skúsenosťami a problémami, aby si to prediskutovali. Napríklad, prečo v Španielsku toto funguje a prečo v Maďarsku je taká skúsenosť, v Švédsku iná a v Macedónsku opäť iná. Čiže chceme benefitovať z toho faktu, že sa podelíme o skúsenosti. Čiže cez Karum, ako bolo spomenuté, sa zameriavame na špecifické otázky, ako tie najlepšie politiky je možné zdieľať medzi nami navzájom, aby sme nevymýšľali veci, ktoré sú vymyslené a aby sme využili zdroje efektívnejšie. Jednak teda môžeme využiť fondy, ktoré sú na európskej úrovni, ale tiež je dobre využiť to, čo je dostupné na tej národnej úrovni lepšie. Nielen si myslíme, že v čase kríze toto nemusí byť jednoduché, ale treba teda vytvoriť také prostredie a vnímanie, aby sme si uvedomili, že práve v tomto období toto môže priniesť užitok. Romnet, tréning mediátorov, je tiež veľmi dôležitá oblasť. Nechcem teraz hovoriť o mediátoroch, pedagogických asistentov, tutorov a tak ďalej. Treba však, aby ste aj vy, starostovia, nezabudli na ten rozdiel medzi tvorcami politík a rómskou komunitou. Tá priepas, ten rozdiel je veľký, treba ho zaplniť. A ak mi dovolíte spomenúť príklad, pre pár týždňami som bol šokovaný, keď som navštívil Ruskú federáciu a hovoril s rómskymi lídrami, kde mi povedali, že nikdy nepožiadam deti z mojej komunity, aby išli do školy, pretože ja som sám nemohol. Čo samozrejme vec nie je v prospech danej komunity. To im neumožňuje mať prístup k zamestnaniu. Čiže stále ešte treba veľa v tejto oblasti urobiť a práve starostky a starostovia v mestách a obciach by mohli v tejto oblasti urobiť veľa, aby sa práve tento rozdiel zaplnil, znížil, aby tieto deti mali prístup do škôl, prístup k zdravotníctvu.
aby sa nestávali situácie, že deti nie sú zaočkované. A títo mediátori sú práve tí pracovníci, ktorí môžu prilákať do toho mainstreamového prúdu. Aliancia má skutočne veľký potenciál v tejto oblastiach, môže vytvárať synergiu, pretože práve mestá a regióny, ktoré majú rovnaké problémy a podobné zdroje, či už sú to malé, veľké mestá, by si mohli ako partneri sadnúť dokopy, vymeniť si skúsenosti, pohovoriť si o problémoch a takouto kombináciou práve s aktivitou Mary by vám to mohlo tiež pomôcť pri presvedčovaní kolegov, že tieto správne praktiky fungujú v inom meste a mohli by sme ich rozšíriť aj tu u nás, v našej obci a prinesie to prospech v našej romskej komunity. Toto je tá najlepšia výzva. Verím však, že tieto iniciatívy ako Mary alebo Európska aliancia miest a regiónov môže v tejto oblasti veľa napomôcť. Nesnažím sa vás presvedčiť tí, ktorí ste tu dnes, pretože ak ste tu dnes, tak vy už viete, čo chcete a viete, že máte pred sebou tieto úlohy. Vy ste tým najlepším poslucháčstvom. Chcem by som vás však vyzvať, aby ste komunikovali a podelili sa o vaše skúsenosti so starostami a mestami, ktoré sú vo vašom susedstve, ktoré možno majú podobné problémy. A teda podeliť sa s týmito skúsenostiami v rámci národných sietí, aby sme naozaj vytvorili v Európe tú požadovanú synergiu a aby sme vedeli, čo máme k dispozícii, čo existuje, z čoho sa podučiť, z ktorých dobrých praktík, aby sme mohli pokročiť. Čiže toto je moje hlavné posolstvo, aby sme sa naozaj podelili o najlepšie politiky a praktiky, aby sme postupili dopredu. Ďakujem ti veľmi pekne, Sixto, hovoril si naozaj o obrovských skúsenostiach a spomenul naozaj tie veľmi dôležité veci ako odvahu, potrebu odvahy, keď človek vstúpi do takýchto projektoch. A treba si naozaj úprimne priznať, že majoritná populácia má často silné predsudky. Poznám obce zo svojej vlastnej skúsenosti, ktoré konali opačne. Keď si však zoberiete dobre, čo je pre rómske obyvateľstvo a čo je pre majoritné obyvateľstvo. Keď si to uvedomíte, tak správne, tak je to fajn. Tie peer reviews, tie hodnotenia partnerov sú jedný z takých dobrých príkladov. Tiež varuješ o tom rozdiele medzi tou národnou a lokálnou úrovňou. Myslím si, že tiež môžeme súhlasiť, že často medzi tou miestnou úrovňou a segregovanými komunitami dochádza k určitým problémom. Čiže treba mať naozaj vytvorené partnerstvá medzi miestnymi orgánmi, miestnymi mimovládkami a rómskymi komunitami. No a ako presvedčiť ďalších, aby skutočne nám pomohli? Z rôznych mnohých dôvodov, bez pochýb, a áno, musíme riešiť segregáciu Rómov a znevýhodnenú situáciu, ale ako presvedčiť tých, ktorí ešte nie sú presvedčení. No, je to veľká výzva. Vďaka Sixto za tvoju prezentáciu. Dostávali sme teraz vstupy väčšinou od zahraničných sietí, ale
to, čo nám uvedie pani Ginka Čavdarová, vlastne bude informácia o národnej sieti, ktorá je naozaj takou príkladnou, ktorá veľmi dobre spolupracuje s obecnou úrovňou, kde aj obec prejavuje obrovský záujem o tieto rómske záležitosti a verím, že tak sa to bude prehlbovať aj v budúcnosti. Takže Ginka, nech sa páči. Áno, ďakujem veľmi pekne. Dnes počas tejto konferencie sú naši starostovia, primátori a tí môžu povedať mnohé rady, mnohé posolstvá. A ako budeme na to reagovať? Naša prvá reakcia je taká, že orgány samosprávy, starostovia sú tou najlepšou hybnou silou pri riešení rómskej problematiky. Nie je to len deklarovanie, je to naša realita. Čo to znamená miestna samospráva? Samospráva to znamená, že my prijímame rozhodnutia za účasti miestnej komunity vrátane Rómov. To je prvá vec. Ak to nerobíme, tak ak sa nám to nepodarí, potom sa vymení aj miestne zastupiteľstvo, aj primátor a starosta. Po druhé, časť našich volených členov zastupiteľstva, časť starostov a primátorov sú to Rómovia a je to normálne. Dnes, keď som to všetko počúvala, zistila som, že sú tu finančné zdroje, Európska komisia presvieča, že máme peniaze, ale z pohľadu miestnej samosprávy vám môžem povedať, kde sú tie peniaze. Je veľmi ťažké, naozaj veľmi ťažké dostať sa k skutočným informáciám o možnostiach účasti na takýchto projektoch. Možno, že máme svoje problémy, možno, že robíme chyby, ale máme skúsenosti, dobré, každodenné skúsenosti z toho, ako organizovať každý deň služby Rómom a ostatnému obyvateľstvu. A moja druhá správa je skôr také vysvetlenie. Naše Združenie miesta a obcí sa rozhodlo, že bude podporovať našich členov, primátorov a starostov, ktorí pracujú v obciach. Máme 234 miest a obcí, 264. A máme aj mnoho obcí, kde žije viac ako 10% Rómov. Spolupracujeme s týmito starostami, s týmito obcami a rozhodli sme sa, že budeme podporovať to, aby sme poprvé počúvali našich starostov, pretože majú konkrétne skúsenosti s tým, ako zapájať rómske deti do prípravy ešte 2 roky pred tým, ako začnú chodiť do školy. A pokračujeme v tom. Začali sme to pred 3, 4, 5 rokmi. A vidíme už dobré výsledky, napríklad v oblasti kultúry. Keď hovorím o kultúrnych výsledkoch, mám na mysli to, že vedia napríklad jesť pri stole a snažíme sa vytvárať nové tradície pre tieto deti. Ešte posledná vec. Sieť starostov a primátorov. Ja som vytvárala mnohé siete, dokonca aj medzinárodné. Napríklad sieť Združení miest a obcí v našej časti Európy.
Ale musím povedať, že vytváranie siete pre primátorov a starostov je veľmi zložitá vec, pretože sú veľmi zanepráznení, musia rozhodovať a oni nemajú čas čítať stovky strán alebo pripravovať stovky strán plné informácie. Ak chcete pracovať s primátormi a starostami v rámci tejto siete, musíte pracovať na základe určitých pravidiel s lídrami, ktorí sú zanepráznení, ktorí pracujú na miestnej úrovni, ktorí chcú, aby výsledky boli viditeľné. Či sa to týka rómskej populácie alebo iných, ale oni nemajú čas na to, aby sa zúčastňovali na rozsiahlých, dlhých diskusiách, nie preto, že nechcú, ale jednoducho nemajú na to čas. Pre nich čas je drahý. Ďalej chcem povedať, že my sme založili takúto sieť starostov v Bulharsku. Teraz viac ako 22 obcí sa každý deň delí o informácie a skúsenosti. My budeme pokračovať aj ďalej a poznáme aj vlastné nedostatky. Napríklad máme dobré príklady, vieme, ako zabezpečovať integrované vzdelávanie detí, ale ako riešiť problémy s bývaním, pomôžte nám, prosím, nemáme v tomto smere dobré skúsenosti. Práve preto sme pripravení porozprávať o našich dobrých výsledkoch, ale aj o problémoch, ktoré máme, a radi by sme využili aj interné a externé dobré nápady, ako zlepšiť výsledky. Nie len, aby sme mali dobré národné alebo medzinárodné stratégie. Vy ste povedali, že je dôležité zapájať miestnu samosprávu do prípravy. Áno, nás síce prizvu, ale nikto potom nerealizuje tieto stratégie. Jednoducho len ukážu, že máme dobrú národnú stratégiu. Ale čo z týchto národných stratégií sa dostane na úroveň samosprávy alebo mimovládnych organizácií, aby mohli pracovať? Čiže ja chcem povedať všetkým medzinárodným organizáciám, neverte papierom, choďte na miestnu úroveň a skontrolujte, ako sa tieto dobré stratégie realizujú, či vôbec. Ďakujem. Kinka, ďakujem veľmi pekne za tieto posolstva. Myslím, že všetci v tejto miestnosti môžeme súhlasiť s tým, že dobrá stratégia nie je dobrou stratégiou, ak je na papieri a v zásuvke, ale ak je taká, ktorá je naozaj reálna, ak je určitým návodom na realizáciu a ak sa samozrejme odrazí aj na štátnom rozpočte, aby boli vyčlenené z neho prostriedky. Ak vám vaše štátne orgány ukážu takúto stratégiu, ale neobsahuje dôležité zložky, tak potom takáto stratégia je určená len na prezentáciu, ale nie je to podľa nášho názoru vytvorená stratégia pre nás a pre tých ľudí, ktorí to potrebujú. Máme k dispozícii menej ako pol hodiny, takže chcem sa obrátiť na publikum, ak máte nejaké otázky alebo príspevky do diskusie. Poprosím vás, aby ste si pripravili otázky, pretože najdôležitejšie je aj vaša reakcia. Bohužiaľ, nevidím na vás, lebo mi svietia svetla do očí. Je tu jeden záujemca, poprosíme o mikrofón. Mikrofón asi nie je k dispozícii.
poprosím, aby ste sa zároveň predstavili. Môžem hovoriť po francúzsky? Určite. Som aj Mark Nektark z časti Valdemar. Dva komentáre k dvom vstupom, ak dovolíte. Máme pred sebou rôzne siete, ktoré sú veľmi zaujímavé a všetky veľmi užitočné. Každá z obcí, každé z organizácií však je osamotené. Ako urobiť s malými zdrojami, s málo časom, aby sme v takých množstvách sietí sa zapojili, ak pri robení rôznych vecí. Toto je taký praktický komentár, ako to vlastne zrealizovať. A druhá poznámka, potom, čo sa týka teda miestnych orgánov obcí, napríklad našeho departmentu Val-de-Marne, nesmieme zabudnúť, že sme vo Francúzsku, že nesmieme zabudnúť na národnú úroveň, máme francúzsku vládu. A potom aj európsku úroveň. Sme prirodzene viazaní povedať, že i keď sme teda na miestnej úrovni, na obecnej úrovni, je ťažké získať európske fondy, keď máme toľkých aktérov medzi sebou na tej vertikálnej úrovni. Čiže je tu treba mať integrovanú politiku v oblasti všetkých tých oblastiach ako vzdelávaní, bývaní a tak ďalej. A keď teda sme obecným orgánom, je veľmi dôležité, aby teda tam bolo teda isté prepojenie aj na tú európsku úrovň. Ďakujeme pekne kolegovi za otázku. Teraz by som požiadal nás všetkých, aby sme reagovali. Ja by som tiež chcel posilniť tú druhú otázku, ktorej sa často venujeme a nazývame ju integrovaný alebo komplexný prístup. A tuto máme v miestnosti pani Kláru Orgovánovú zo Slovenska, ktorá sa, keď bola spolnomocnenkyňou vlády pre romské otázky, sa snažila práve vytvoriť takýto komplexný program práve v tom duchu, ako ste vy spomenuli, a nie je to ľahké. Možno, že to nie až tak patrí do tohto panelu, táto otázka, ale v každom prípade do diskuzií následne po tomto paneli. Ale v každom prípade tá prvá myšlienka, ak by ste mali myšlienky, ako reagovať, Sixto, nech sa páči. Ďakujem pekne a budem profitovať z toho, že môžem hovoriť po francúzsky. Myslím si, že táto otázka je veľmi jasná. Samozrejme, veď máme tu príliš veľa iniciatív, príliš veľa sietí na úrovni európskej a komisia to niekoľkokrát povedala a musíme zabezpečiť, aby teda výsledky boli dosiahnuté, aby nedošlo k duplikácii v rôznych oblastiach aj v oblastiach sieťach. Treba povedať, že treba zabezpečiť, že tie aktivity, ktoré robí napríklad naša aliancia, nerobil niekto iný, čiže nedochádzalo k tú duplikácii. Čo je teda veľmi dôležité, je to, že by bolo absurdné a robiť aktivity napríklad v oblasti bývania vo vzťahu k občanom
Teda treba to robiť vždy na úrovni tých správnych ľudí, ktorí sú informovaní, ktorí pracujú s týmito problémami. Čiže treba tam veľmi dobre zamerať sa na tých, ktorí sa majú týchto sietí a aktivít zúčastniť. A potom ďalšia vec je potom publikovať aj tie výsledky, či už cez internet alebo ináč. No potom by bolo ťažké napríklad hovoriť o problémoch Paríža potom vo vzťahu k ďaleko menšiemu mestu, čiže nebolo by to porovnateľné. Čiže ak chceme byť transparentní a ak budeme schopní podeliť sa potom o výsledky, tak potom aj sa nám podarí využiť tie zdroje lepšie a praktickejšie, aby tí správni ľudia môžu profitovať z tých aktivít, ktoré sú pre nich dôležité. Ak budeme mať schôdze obrovské množstvo participantov, len tak ako k diskuzii, to nebude mať výsledok. Čiže musíme vždy mať také stretnutie, kedy sa poučíme zo skúseností iných a posunieme ich ďalej. Județul Constanța, România și prim vicepreședinte al Asociației Comunelor din România. România, țară în care se cunoaște. Ja by som za Rumunsko chcela povedať, že u nás máme dosť veľkú komunitu Rómov, ktorá sa dostáva do mnohých európskych štátov, ako už majú skúsenosť napríklad naši kolegovia z Francúzska. Sme tu teraz prítomní na tomto rokovaní, pretože by sme chceli, aby teda náš hlas bol vypočutý cez sieť Mary. Európska únia má fondy na rôzne aktivity a je správne, že musíme ísť až na dno tých problémov, na úroveň obcí, komunít, venovať sa vzdelávaniu a zdravotníctvu týchto komunít, ale nesmieme zabúdať na bývanie, pretože ak budeme mať možnosť vybudovať bývanie pre týchto občanov, tak vlastne im ponúkneme dôstojné štandardy bývania v ich vlastných štátoch, aby nešli proste sa potulovať po celej Európe. Mali by sme sa teda pokúsiť rešpektovať ich tradície a poskytnúť im prácu v ich vlastnej krajine. A vlastná miestna správa by nemala na toto zabúdať na ich existenciu a pokúsiť sa o ich inklúziu cez rôzne programy práve doma, ako sa to snažíme aj teda my robiť. Ďakujem veľmi pekne za prizvanie na túto konferenciu. Nie len za prizvanie miestnych orgánov, ale aj mimovládne organizácie. A to sme veľmi radi, pretože to umožní zabezpečenie transparentnosti. My potrebujeme vašu pomoc, aby sa rómska populácia nedostávala v zahraničí do get a do izolovaných osád za hranicami miest. Riešenie je doma. Komunikácia medzi medzinárodnými organizáciami, asociáciami, ktoré sa venujú práve inklúzii Rómov, ktoré
teda finančne pomáhajú Rómom v rôznych oblastiach vzdelávaní, zdravotnej oblasti a podobne. To je tiež veľmi dôležité. Chcel by som sa vrátiť k panelu, pretože neviem, či niekto chce zareagovať na prvú otázku. Pokiaľ ide o tento panel, tá otázka je najdôležitejšia. Počas dnešného popoludnia a zajtrajška budem hovoriť o viacerých oblastiach vrátane bývania. Takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste veľmi správne uviedli tie zásady. Ale v rámci tohto krátkeho panelu zamerajme sa na to, čo očakávate od sieti, ktoré vás spájajú. Ginka povedala veľmi správne, že všetci ste naozaj veľmi zanepráznení. To znamená, že vám musíme poslúžiť tak, aby to slúžilo vám a nie našim byrokratickým záujmom. A to je mimoriadne dôležité. V tomto zmysle by bolo dobré, ak by tu zazneli ďalšie nápady a aký by mal byť cieľ sieti a aký by nemal byť cieľ sieti. Toto by sme mali prediskutovať v rámci zvyšného času, ktorý nám zostáva. Tak neviem, či chcete reagovať, možno Kostel. Myslím si, že je potrebné ďalej rozviesť to, čo povedala Ginka. Je to mimoriadne dôležité. Naozaj musíme sa vrátiť späť na tú najnižšiu miestnu úroveň. A samozrejme, vy máte určité očakávania od siete a tie očakávania máme splniť. Čo môže poskytnúť sieť Mary všetkým nám, podľa môjho názoru? Nechceme, aby došlo k duplicite toho, čo už existuje. Má to byť ten kanál, ktorý všetci potrebujeme na to, aby sme mohli prepojiť tých, ktorí chytajú ryby, s tými, ktorí majú nástroje na rybačku. V tomto prípade prepojiť orgány miestnej samosprávy so štátnymi, prípadne európskymi inštitúciami. Pretože je tu naozaj veľká priepasť. Možno, že je paradoxom práve Rumunska, že žiadame o viac peňazí, aby nám vyčlenili a zároveň nestiháme použiť tie peniaze, ktoré nám dávajú. Len 8% z Európskeho sociálneho fondu sa použilo v období roku 2007 až 2013. Je to škoda, ale taký to je fakt. Nechcem samozrejme obviňovať samosprávne orgány za to, pretože vo väčšine prípadov sa to skôr týka ústrednej vlády. Ale ako by sme mohli využiť tento kanál? Dôležité je naozaj prepojiť tieto siete a čo najlepšie využiť tie finančné zdroje, ktoré majú jednotlivé štáty na to, aby sa dostali k samosprávnym orgánom. Ako všetci viete, medzi tým sú filtre. A niekedy tie riadiace orgány na tom pracujú veľmi výrazne, robia, čo môžu. Chcel by som k tomu doplniť ešte ďalšie veci. To, čo ste povedali vy, tak naozaj je pravda, že starostovia sú zanepráznení, ale oni sú vlastne lídrami tej miestnej komunity. Čiže oni na seba preberajú zodpovednosť za každého. Hlavná otázka nášho panelu je, v čom je z toho osoch? Poprvé, ekonomický úžitok. My sme tu na to, aby sme vás presvedčili, že začleňovanie Rómov prinesie nám ako miestnej komunite ekonomický úžitok. Pretože ak sa presunú z okraja spoločnosti, tak ten ekonomický úžitok bude zjavný. To znamená, že budú môcť využívať a prispievať do poskytovania služieb. Čiže ja si myslím, že nie je mojou úlohou vás presviečať, ako využiť tie zdroje, tie fondy, ktoré sú k dispozícii,
aby čo najviac slúžili miestnej komunite. Druhým úžitkom je spoločenský úžitok. My všetci vieme, že u nás je negatívny postoj voči Rómom. Uvediem príklad z krajiny, kde žijem, v Rumunsku. Viac ako 70% majoritného obyvateľstva nechce Rómov ako susedov. To je tiež určitý ukazovateľ. Čiže ako riešiť tento spoločenský problém, ktorý sa týka postoja, ktorý existuje medzi majoritou a minoritou. Ďalším prínosom môže byť politický prínos. V niektorých prípadoch, keď sa robia kroky pre začleňovanie Rómov, tie vám môžu priniesť určité politické výhody, politické body. Ale vo väčšine prípadov, vzhľadom na negatívny postoj majority, riešenie rómskych problémov, realizáciou projektov, napríklad budovaním ciest, vzdelávacími projektami, to vám neprinesie politické body. Pretože postoj väčšinového obyvateľstva je taký, aký je. Čiže je potrebné pracovať pre obe strany. Na jednej strane presvedčiť miestnu komunitu, že je to prínosom nielen pre vás ako starostu, primátora, aby rómske deti boli vzdelanejšie ako sú dnes, aby rómske deti boli bližšie k ostatným deťom, aby neboli v osobitných triedách, aby sa vzdelávali a pripravovali na trh práce, pretože v opačnom prípade budú neaktívnymi, nezamestnanými občanmi. Teda toto je z môjho pohľadu to, čo musíme počiarknúť, že vy v konečnom dôsledku ako politici, ako volení zástupcovia, vy rozhodujete a vy máte nástroje na to, aby ste podnikli kroky, aby vaša komunita bola inkluzívnejšia, ako je dnes. Uzavriem tým, že pre nás ako donorov, pre nás ako európske inštitúcie, ktoré majú zdroje, je dôležité, aby sme možno išli bližšie k vám a aby sme nachádzali inovatívne spôsoby na usmerňovanie tých zdrojov, ktoré máme, aby sa dostali k tým, ktorí ich najviac potrebujú, aby mali potom vyššiu motiváciu na prijímanie opatrení, aby celková spoločnosť bola na tom lepšie. Ďakujem veľmi pekne, Kostel, vždycky ťa rád počúvam, pretože hovoríš o viacerých vrstvách problémov na základe vlastných bohatých skúseností. Vrátim sa k tomu, čo povedala Ginka. Sociálne bývanie, problémy bývania Rómov. Vidím tu aj zástupcu Európskej komisie. Vie tu niekde v miestnosti, nevidím ho. On navrhol osobitný nástroj v rámci pilotných projektov tiež v Bulharsku, Ginka, ale aj v Rumunsku a iných nových členských štátoch. Tieto pilotné projekty síce idú veľmi, veľmi pomaly. Niektoré tu možno budú predstavené počas iných sekcií, ale naozaj európske fondy ponúkajú veľkú príležitosť a možno dnes alebo zajtra ráno budeme o tom hovoriť. Čo tu chýba? Ako vám my môžeme pomôcť, aby ste sa dostali k týmto fondom a mohli ich lepšie využívať? Zostalo nám málo času, preto vyzývam tých, ktorí by chceli osloviť panel. Traja, pán s mikrofónom, potom dáma a ešte pán vzadu. A obávam sa, že všetky ostatné otázky bude treba položiť v následných paneloch. Nech sa páči. Ja som zástupcom rómskej kancelárie v Nemecku. My sme samostatná rómska organizácia. Mám taký
pocit, že samotný problém je spojený s Rómami. My sme v podstate určité predmety, objekty a nami sa zaoberajú rôzni komisári, ešte ako to bolo za predchádzajúceho režimu, ale my sme v podstate subjektami na tej istej úrovni. Keď sa na nás pozerajú ako na objedky, ktoré sú určitým nedostatkom celej spoločnosti, tak Rómovia nikdy nebudú na rovnakej úrovni ako všetci ostatní. Hovorí sa tu o veľkých peniazoch, prišlo sem veľa ľudí, ale kam sú nasmerované tie peniaze? A to je tá otázka. Ja som prešiel balkánske štáty a tie peniaze dostanú Rómovia? Nie, tie peniaze zostávajú na byrokratickej úrovni. To isté sa týka Francúzska, Nemecka, Veľkej Británie. 80% peňazí, ktoré sú účelovo určené pre Rómov, zostávajú na administratívnej úrovni a len 20% sa dostáva k Rómom. Ak sa tento pomer nezmení, potom nebude integrácia Rómov. Bude, s nimi sa stane presne to, čo sa stalo pred 100 rokmi s Indiánmi v Spojených štátoch. Veľmi pekne ďakujem. Skôr než odovzdám slovo vám, súhlasím vo veľkej miere s tým, že naozaj je potrebné sledovať, kam idú tie peniaze a či naozaj sa dostanú k tým, pre ktorých to bolo určené. Ja nesúhlasím s vami, že v tejto miestnosti sa niekto díva na Rómov ako na určité objekty. Ja si myslím, že to nie je tak. My súhlasíme s tým, čo hovoríte, že Rómovia sú takisto subjektami spoločnosti ako všetci ostatní. Ďakujem veľmi pekne. Bohužiaľ, musím podporiť prvú časť vyjadrenia kolegu. Ja som tiež Rómka. Neviem prečo, ale naozaj často mám pocit, že som objekt a nie subjekt, keď hovoríme o začleňovaní Rómov. Táto sieť, ktorú zriaďujeme. Chcem vás poprosiť, aby ste zabezpečili, že starostovia nakoniec pochopia, sú iní, že oni majú tváre, majú svoje osudy, majú svoju vôľu a majú svoje želania, aby boli integrovaní na miestnej úrovni. A toto treba vziať do úvahy. Nie všetci Rómovia potrebujú, aby bola politika bývania. Nie všetci Rómovia potrebujú riešiť problém vzdelávania, pretože niektorí Rómovia pravidelne chodia do školy. Ale čo s tými Rómami, ktorí už sú dobre vzdelaní a naozaj majú veľmi dobré vzdelanie? Zostávajú nezamestnaní a uvediem príklad. Pani Čavdarová nám povedala, že v Bulharsku máme mesta a obce, kde žije viac ako 10% Rómov. Chcem povedať, že sú aj mesta, kde je viac ako 30% Rómov. A keď pôjdete na správu mesta, tak tam vo vedení obce nie je ani jeden Róm. A na druhej strane Rómovia s vysokoškolským vzdelaním sú nezamestnaní. Keď budeme uplatňovať politiku
o Rómoch, keď budeme o tom diskutovať, musíme brať do úvahy dve veci. Potrebujeme rôzne politiky pre rôznych členov tejto rómskej komunity. My nepotrebujeme hovoriť len o Rómoch. My potrebujeme hovoriť o tom, že všetci Rómovia, nepotrebujem o tom hovoriť, že chorí Rómovia, Rómovia, ktorí nechodia do školy, všetci Rómovia a tak ďalej. Toto je v podstate určené starostom a primátorom. Keď uvažujete o svojom území, musíte si uvedomiť, že aj Rómovia sú na vašom území. Nemôžete ich jednoducho ignorovať. Je potrebné, aby boli zastúpení aj v zastupiteľstvách. Ak sa nebude investovať do území, kde žijú Rómovia a do vzájomných vzťahov, pretože vzájomné vzťahy medzi Rómami a nerómami sú choré tie vzťahy. A do toho musíme investovať do vzťahov medzi Rómami a nerómami. Pani z Rumunska, ja som Rómka. Naozaj chcem využívať svoje práva ako európska občianka, aby som mohla ísť, kam chcem. Ak chcem ísť do Bruselu, možno, že na budúci rok sa tam presťahujem. Ja som Rómka. Aký problém vám vyrobím, keď pôjdem do Bruselu? A prečo hovoríme, že emigrácia Rómov je ako invázia Rómov? Prečo nemôžu aj Rómovia odísť z Bulharska? Odchádzajú aj iní ľudia kvôli tomu, že tam je chudoba. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som dať príležitosť ešte tomu pánovi. A potom sa vrátime späť k panelistom, ktorí povedia svoje posledné myšlienky. Volám sa Ištván Šeteradič a zastupujem malú obec v Maďarsku a zároveň som členom výboru regiónov EÚ, čiže chcel by som vás pozdraviť aj za toto fórum. Dnes máme plenárne zasadnutie v Bruseli, ale poslal som tam zástupcu, aby som sa mohol zúčastniť tohoto stretnutia a potom následne podal informáciu výboru regiónu. Moja špecifická otázka bude adresovaná pánu Berkusovi. Zaviedli sme projekt pred pár rokmi, v časti, kde 80% obyvateľov je rómska. Maďarská vláda nás podporila v rámci tohoto projektu. A moja otázka je, či by sieť Mary mohla iniciovať svoje vlastné projekty, ktoré by mohli byť financované cez Rómsky vzdelávací fond priamo, aby sme mohli týmto spôsobom obísť národné vlády a tým by sme mohli naše snaženie urobiť úspešnejším. Dobre, takže na začiatok dám slovo Kostelovi. Myslím si, že Kostelovi sa podarilo už vlastne venovať sa svojim 9 bodom a ja by som teraz ho chcel upriamiť na túto otázku a potom by som chcel ho upriamiť na danú sieť a odporúčania pre Mary. Ja by som, hovorí pán Kostel, chcel byť stručný, pretože chcem dať slovo aj kolegom. Čiže ďakujem pekne, pán kolega, za otázku a teraz stručná odpoveď. Odpoveď je áno, pretože zo našej skúsenosti by som vám rád chcel odporučiť túto knižku. Niekedy to nemám rád, ale niektoré sú veľmi dôležité z pohľadu poznatkov. Spomeniem jednu skúsenosť, ktorá môže byť pre vás príkladom. V Srbsku pracujeme s 5-6 obcami,
306 partnerov tam máme. Kofinancujeme tento program s Ministerstvom školstva Srbska a Svetovou bankou. Toto dokladuje, že naša nadácia chce priamo spolupracovať s miestnymi orgánmi na riešení miestnych problémov, pretože to je hlavná misia a vlastne využíva tie hlavné nástroje, ktoré my máme. Chceme riešiť problémy na tej miestnej úrovni. Samozrejme, vec na tej úrovni politik spolupracujeme s národnými vládami, ale na miestnej úrovni spolupracujeme s miestnymi orgánmi a s mimovládnymi organizáciami. V Maďarsku máme množstvo miestnych programov, ktoré sú priamo riadení na úrovni škôl alebo miestnych orgánov. Rovnako to funguje v Maďarsku, Bulharsku a inde. A ja by som prirodzene chcel vás povzbudiť, aby ste nás tu oslovili. Tuto máme sídlo v Budapešti, takisto máme úrad aj v Rumunsku, čo sa týka štrukturálnych fondov, ale pre vás z Macedónska, Srbska, Albánska, Rumunska, Bulharska, Slovenska, Českej republiky, poprosím vás, oslovte nás. Čo sa týka vzdelávania, veľmi radi sa podelíme o naše financie, zodpovednosť a skúsenosti. Ďakujem pekne, Kostel. Tiež by som chcel povedať, že tvoja výzva bude teda prijatá. Prijame európske financovanie takýchto vecí, ako robí práve napríklad tento rómsky vzdelávací fond. To je veľmi dôležité, osobitne v takých prípadoch, kde sú veľké problémy, kde používanie európskych fondov v niektorých krajinách, osobitne tých, o ktorých dnes tu hovoríme, je rozhodujúce. Tiež toto povieme aj v Bruseli a usmerní nás to aj v našich následných krokoch. Kristel, nech sa páči. Ja by som chcela spomenúť nasledovné. Keď hovoríme o financiách, je dôležité, že financie nejdú len členských štátom, ale aj miestnym orgánom a komunitám. Aj tie miestne, aj rómske komunity majú prístup k financiám a nezávisia od svojich členských štátov. Ďalšiu vec, ktorú chcem počiarknúť, že chceme spolupracovať na tej miestnej úrovni, a teda nie len s miestnymi orgánmi, ale aj miestnymi komunitami. A verím, že toto stretnutie aj sieť Mary, aj OSF nám v tom môžu pomôcť. A po tretie, myslím si, že ak niekto sa chce presunúť do Bruselu, mal by mať na to právo, ale je veľmi dôležité, aby ten, kto sa teda presunie do Bruselu, bol aj dobre integrovaný potom následne do spoločnosti. Laszlo, máš slovo? Povedali sme si, že teda posledné slovo od Attilu. Povedali sme si, že potrebujeme sa posunúť, adresnejšie pracovať s komunitou a adresnejšie financovať tieto riešenia. Môžeme hovoriť o prioritách rómskej politiky, o inklúzie Rómov, môžeme hovoriť o zamestnanosti, vzdelávaní. Myslím si však, že jediný prístup, ktorým môžeme dosiahnuť skutočnú zmenu, je ten integrovaný.
a o tom musíme hovoriť a musíme umožniť, aby zástupcovia osád mali prístup k obciam a k potom následne k riešeniu veci. Sixto, veľmi stručne, prosím ťa. Myslím si, že využitie názvu našej dnešnej konferencie nám naznačuje, že Mary by mohlo napomôcť identifikovať, prečo tak málo projektov dostalo EU financie. Hovorili sme si už predtým, že neveľa peňazí sa využilo z Európskej únie a ešte z tých neveľa pre Rómov. Prečo to je? To príliš zložité, alebo preto, že to neviete, tá procedúra je tak dlhá a že si poviete už v začiatku, je to tak dlhé a nakoniec neuspieme, tak zabudnime na to. Alebo je tam nejaký problém medzi orgánmi na tej národnej úrovni, medzi teda vládou a miestnou úrovňou. Čiže musíme si pohovoriť o tom, aby naozaj tí, ktorí majú dobré projekty, mohli ich prezentovať a mali dobrú šancu získať na ne financie. Pretože myslím si, že väčšina z vás neprezentovala projekty práve preto, že už pred začiatkom ste boli odradení, alebo následne, keď ste prezentovali, potom ste nevždy boli úspešní. Čiže musíme nájsť cestu, ako správne využiť tieto financie z EÚ. Áno, vlastne už to, tuto máme dve potenciálne možnosti. Jednak žiadať o priame financovanie zo strany Európskej komisie a potom po druhé zamyslieť sa nad tým, prečo tie fondy, tie financie neprídu až tým konečným užívateľiam. A potom aj tom, že je tam veľa tých zlých príkladov. Neviem, či ste videli dokument o školách, kde sa hovorilo o tom, ako integrácia škôl z Rumunska, ale mohlo sa to stať inde, kde vlastne sme videli, ako projekt bol neúspešný a vlastne segregácia v danej školy pokračuje. A Ginka má posledné slovo, nech sa páči. Možno dve konkrétne očakávania od tejto siete. Týkalo sa to tej druhej časti otázky, čo predtým kolega spomenul. Možno táto sieť by mohla šíriť dobré riešenia na národnej úrovni, myslím, čo sa týka legislatívy, ale myslím aj praktické riešenia na podporu integrácie Rómov. Nemáme dostatok informácií o týchto veciach. A po druhé, už to bolo spomenuté, aj napríklad to, že aj my v Bulharsku sme malou krajinou, ale v jednotlivých regiónoch, už napríklad Bulharska, máme rôznych Rómov. A to si vyžaduje potom rôzny postup. A teda posúvanie si informácií, výmena informácií je veľmi dôležitá. Informácia o špecifických oblastiach, o komunitách, to je tá cesta, ako dôjsť k tým správnym výsledkom. A ešte taký posledný návrh k tejto sieti. Treba povedať, že to je vždy ťažké. Nikto však nespomenul ešte silu médií. Potrebujeme podporu silných kampaní médií, pretože tie nám môžu napomôcť dosiahnuť rozhodnutie. Bez podpory médií na tých rôznych úrovniach, či už miestnej, národnej alebo európskej, sa nám nepodarí dosiahnuť výsledky. Myslím si, že práve v tejto oblasti sieť Mary môže pomôcť a pomôcť nás informovať o tých dobrých príkladoch.
tiež si chcem povedať, že myslím si, traja, štyria Rómovia, ktorí budú pracovať v miestnych orgánoch, to je to najlepšie riešenie. My takú skúsenosť máme. Skôr je dôležité, ako využiť všetky tie administratívne kapacity, aby dobre fungovali na pomoc inklúzie. Nie izolovať tento problém. Pretože komunikácia nepostačujúca, financie sú nepostačujúca. Nestačí len poskytovať informácie a reportovať. Dobre, budeme tam mať troch rómskych zástupcov, môžem pokojne spať a všetko bude fajn. Nie, zapojiť všetkých zástupcov miestneho zhromaždenia, aby spoločne sa usilovali o riešenie danej veci. Ďakujem veľmi pekne tomuto váženému panelu. Tiež ďakujem veľmi pekne za veľmi dobré otázky a pripomienky zo strany pléna. A tiež by som chcel povedať za Mary, že sa v každom prípade budeme snažiť robiť takým spôsobom, aby sme dosiahli prácu, ktorá sa vzájomne bude doplňať, ktorá sa bude vzájomne podporovať. A v každom prípade sa pokúsime pracovať spoločne od čo nás žiada Ginka. Nebudeme vás žiadať o nejaké konkurenčné a duplikované veci, pretože vy máte doma dosť problémov a dosť roboty, aby ste teda to zvládali. A to, čo tiež tiež kolega spomenal o tej veci, že by sme vnímali Rómov ako veci. Myslím si, že aj v tejto oblasti treba teda pokročiť. Je to niečo veľmi také základné a zdá sa, že je to jasné, ale treba asi aj teda v tomto niečo urobiť. Ďakujem veľmi pekne za veľmi dobrú diskusiu, za veľmi dobré odštartovanie diskusií na popoludnie. A mojou úlohou je teraz vysvetliť to, čo sa bude diať po obede. Sme tak trošku v omeškaní, ale treba si povedať, že o druhej workshopy začnú. Vonku pre touto sálou budete mať informáciu o vašich workshopoch. Prosím, všimnite si tiež, v akých jazykoch sa dané workshopy budú konať. Tiež tu máme pracovníkov, ktorí vás usmernia, ak by ste boli tak trošku